Čo všetko sa deti a študenti budú môcť v nasledujúcom školskom roku naučiť, bude opäť závisieť od epidemiologickej situácie. Každý deň výučby v škole bude o to cennejší. No a skvelú príležitosť na rozvoj stredoškolského prehľadu opäť aj tento rok prinesie ekonomická olympiáda, vzdelávacia súťaž pre stredoškolákov z oblasti ekonómie a financií. V INES organizujeme ekonomickú olympiádu od roku 2017 a dnes tak má za sebou už 4 úspešné ročníky, počas ktorých sa do nej zapojilo celkovo viac ako 24 tisíc stredoškolákov a stredoškoláčok. No a keďže 5. ročník 2021-22 je už za dverami, radi by sme sa s vami podelili o informácie o súťaži a rovnako vás pozvali zaregistrovať vašu školu. Začneme tým, ako sa počas 4 rokov ekonomická olympiáda vyvíjala a o čom celý projekt je, čo už popisuje riaditeľka súťaže Monika Budzák. Tým, že každý človek robí ekonomické rozhodnutia, či už vedomé alebo podvedomé, tak je fajn rozumieť aspoň základom ekonomie. Na Slovensku žiaľ sa ekonomii na školách venuje dosť málo priestoru. Veľký dôraz sa teraz kladie hlavne na matematiku a informatiku, hoci práve ekonomia je tá veda, ktorá pomáha študentom rozumieť tomu, ako funguje reálny svet. My ekonomovia vieme, že je rozdiel v tom, čo ľudia hovoria a čo robia. Preto by sme mohli olympiádu za tie 4 roky chváliť mnohými slovami, ale myslím si, že najlepšie za ňu hovoria aj samotné výsledky. Kým v prvom ročníku sa zapojilo vyše 4000 stredoškolákov, tak v tomto poslednom ročníku, ktorý máme aktuálne za sebou, v tomto štvrtom, to bolo viac ako 8500, čiže dokázali sme počet zapojených študentov viac ako zdvojnásobiť, z čoho sa samozrejme veľmi tešíme. Zároveň sa väčšina škôl do olympiády zapája opakovane, čo je tiež známka toho, že v nej vidia zmysel a že študentov tento formát súťaže baví. Úlohou ekonomickej olympiády je motivovať študentov rozmýšľať ekonomicky. Chceme im ukázať, že ekonomia nie sú len grafy a čísla, ale že je to veda o ľudskej spolupráci. Napríklad aj to, že vlaky zadarmo neexistujú, alebo tiež, že neexistuje investícia bez rizika. V olympiáde nemáme pre nich priamočiare odpovede, ale chceme ich pozbudiť k tomu, aby sami hľadali tie najlepšie riešenia v kontexte problémov, ktorým práve čelia. Veríme, že olympiáda takto svojou troškou prispieje k tomu, aby sa ekonomická finančná gramotnosť Slovákov posunula vpred. Ak ste ešte o ekonomickej olympiáde nepočuli, nasledujúci podcast je ideálnym spôsobom, ako získať predstavu o tom, čo všetko sa vďaka olympiáde môžu študenti naučiť a rovnako aj zažiť, a že to zároveň znamená, že majú možnosť spoznať špičkových ekonómov, ale aj rovesníkov z rôznych kútov Slovenska. Stručne po poriadku, s Monikou Budzák sa teraz pozrieme na všetko podstatné. Najprv úplný základ, ako sa dá do ekonomickej olympiády zapojiť, kto sa môže prihlásiť a ako to urobiť. Prvým krokom k tomu, aby študenti mohli súťažiť v ekonomickej olympiáde, je registrácia samotnej školy. Tá prebieha veľmi jednoducho, každú svoju školu prihlasuje učiteľ, väčšinou učiteľ ekonomie alebo riaditeľ školy, a registračný formulár nájde na web stránke ekonomickaolympiada.sk. Formulár je veľmi krátky, vypíšu tam nejaké základné údaje a dôležité je, aby tam teda uviedli svoju mailovú adresu, na ktorú im následne chodia všetky informácie. Potom, ako náhle sa zaregistrujú, tak každý zhruba 2 týždne dostávajú aj newsletter od nás, kde okrem toho, že ich informujeme o aktualitách v ekonomickej olympiáde, tak majú tam aj nejaké tipy, ako pripravovať svojich študentov, majú tam nejaké vzdelávacie materiály, videá, podcasty a podobne. Čiže už touto registráciou vlastne učitelia dostanú od nás takú podporu k tomu, ako sa pripravovať na olympiádu. No a následne v decembri prebiehajú školské kolá, ktoré tradične vždy prebiehajú online a prebiehali ešte aj pred pandémiou. A tam už vlastne učitelia si zorganizujú v rámci viacerých dní, že ako chcú svojich študentov testovať. Môžu testovať celú triedu, môžu testovať nejaký výber študentov, čiže toto je už úplne na nich. S tým ale, že samozrejme nemusia registrovať svojich študentov jednotlivo, lebo to sa nás častokrát učitelia pýtajú, ale už priamo počas tých školských kôl každý študent, ktorý chce vyplniť test, tak učiteľ má všetky informácie, odovzdá mu prístupové údaje, linky a
a každý študent si môže teda vyplniť ten test samostatne a vyplniť tam tie svoje osobné údaje a takto sa vlastne zúčastní. Čiže celý ten proces je veľmi jednoduchý a pre učiteľov organizačne nenáročný. A čo v prípade, že študent by sa rád zapojil, no jeho škola nie je registrovaná? Vie to urobiť aj bez toho, aby prebehla registrácia školy učiteľom? Áno, myslíme aj na týchto študentov, čiže na našej web stránke ekonomickaolympiada.sk je možnosť aj samostatnej registrácie študenta v prípade teda, že jeho škola nie je zapojená. My sa vždy snažíme potom túto školu, z ktorej je tento študent, ešte kontaktovať osobitne a tiež ešte možno pozbudiť toho učiteľa, aby zapojil viacerých študentov a aby sa zapojili aj ako celá škola. Ale samozrejme rozumieme, že učitelia majú aj veľa iných aktivít a možno, že im práve to zapojenie do olympiády v tomto roku nevyhovuje. Čiže v tom prípade môže sa študent zapojiť aj sám individuálnou registráciou a všetky pokyny dostáva mailom od nás. Je nevyhnutné, aby mal študent v rozvrhu predmet ekonómia a má šancu aj mladší stredoškolák, povedzme druhák alebo prvák? Otestovať sa môže každý stredoškolák alebo každý z vyššieho ročníka 8-ročných gymnázií, čiže kvinta až oktáva. No a čo sa týka nejakej úspešnosti, tak je to veľmi individuálne. Máme vynikajúcich študentov, ktorí majú veľmi dobrú podporu práve škole a veľmi dobre ich škola v rámci vyučovania pripraví na tú olympiádu, ale máme aj študentov, ktorí napríklad vôbec nemajú hodiny ekonómie, ale veľa si študujú vo svojom voľnom čase a dokážu veľmi dobre v olympiáde uspieť. Čiže nezáleží na tom a tiež aj keď sa pozrieme trošku do histórie ekonomickej olympiády, tak zatiaľ celoslovenské finále vyhral len jeden maturant a traja víťazi boli z nižších ročníkov, čiže toto je také povzbudenie aj pre prvákov, druhákov a tretiakov. Určite sa oplatí zapojiť a vyskúšať aspoň to, že ako ste zdatní v ekonomických témach. A teraz k priebehu súťaže a jednotlivým kolám. Už si spomenula školské kolo, dajme si taký modelový príklad jedného ročníka, v akých fázach olympiáda prebieha. Tak ako som spomínala, po tej registrácii už prvé kolo nasleduje v decembri v danom školskom roku. Sú to školské kolá, ktoré prebiehajú online a každý študent teda si vyplní online test, ktorý pozostáva len z testových otázok. Čiže študentovi sa vygenerujú na obrazovke náhodne 25 otázok a pri každej otázke vyplňa jednu správnu odpoveď z piatich. Potom v každom kraji vyberáme študentov do krajských kôl. Tu už teda záleží na tom, že akí úspešní boli v školskom kole. Tieto krajské kola sa snažíme prioritne organizovať prezenčne a prebiehajú v priestoroch univerzít v každom krajskom meste. Žiaľ, tento posledný ročník sme museli absolvovať online, ale veríme, že tá situácia bude lepšia, ale teda dobrá správa pre učiteľov a súťažiacich je, že určite sa to dá zvládnuť aj online, aj prezenčne, čiže to už záleží na tých aktuálnych pandemických obmedzeniach. No a v rámci krajských kôl, tam študentov čakajú už aj otvorené otázky. Minulý rok sme mali napríklad otázku ohľadne zavedenia dane zo sladených nápojov a študenti mali popísať, aké efekty môže mať taká daň, či už na spotrebiteľov, na štát, alebo aj na výrobcov sladených nápojov. Čiže testuje to už také ich analytické a ekonomické zmýšľanie. No a z týchto krajských kôl potom postupuje 50 najlepších z celého Slovenska do celoslovenského finále. To sa minulý rok konalo v júni a tam to prebieha podobne ako na krajskom kole, tá obťažnosť je trošku vyššia. Tiež teda súťažiacich čaká písomný test, kde majú testové otázky, otvorené otázky. A v rámci toho finále potom 10 najlepších, teda tí, čo najlepšie zvládnu tento písomný test, nasleduje do ústneho kola, kde musia svoje vedomosti obhajovať pred odbornou porotou. Prebieha to veľmi podobne ako na maturite, vytiahnu si nejaký ekonomický okruh, povedie nejaké základné tézy k tomu a už porota sa pýta ďalšie otázky a komunikuje s tým daným súťažiacim. Poznáme už teda typ otázok, aký sa dá očakávať a čo materiály, ktoré študentom v príprave môžu pomôcť. A spomínala si náš newsletter, ktorý zaregistrovaní pravidelne dostávajú. Odporúčila by si možno ešte niečo ďalšie? Obsah tých newsletterov je asi taký najvýpovednejší, čo sa týka tejto prípravy, že tam sa snažíme vždy naozaj
aj s ohľadom na to, ako pripravujeme tie testy, dávať nejaké odporúčané materiály. Pre študentov, ktorí možno chýbajú nejaké základy ekonomie, tak odporúčame určite aj našu učebnicu Ekonomia v 31 hodinách, ktorú sme vydali pred 3 rokmi a práve jej krst prebiehal na finále ekonomickej olympiády. A tejto učebnici nájde také základy, čo by mal ovládať preto, aby mohol uspieť v ekonomickej olympiáde. Samozrejme, už v tých ďalších kolách je tá obťažnosť trošku vyššia. Tam už odporúčame, aby študenti si možno sledovali aj aktuálne dianie, lebo tie otázky sa snažíme vždy tak formovať aj na základe toho, čo sa práve deje v médiách, v hospodárskej politike a podobne. No a samozrejme nie je na škodu, ak aj trošku sleduje nejaké základné štatistiky, či už z Národnej banky Slovenska, alebo aktuálnu nezamestnanosť, alebo témy, ktoré momentálne rezonujú spoločnosťou. Čiže je to taký mix. Určite si nájdú nejaké odporúčané materiály aj v našich newsletteroch, aj na našom webe, ale aj sa oplatí mať otvorené oči a uši na to, aby súťažiaci bol úspešný v olympiáde. A vedia si študenti niekde pozrieť aj pár modelových otázok, ako v teste vyzerajú? Áno, práve na stránke ekonomickaolympiada.sk je v menu taká časť, ako vyzerá testovanie a tam si každý študent môže pozrieť vzorový test zo školského kola, z krajského kola, ale aj z celoslovenského finále. Vyvrcholením celej súťaže je samozrejme celoslovenské finále, kde sa stretne spomínaná 50 najšikovnejších. Tým však stále ešte nekončíme, študenti, ktorí sa umiestnia na prvých 5 priečkách, totiž postupujú aj do medzinárodného finále. Tie sme zatiaľ mali 2 a túto jeseň nás čaká 3. Ako to tam vyzerá a ako sa našim študentom zatiaľ v medzinárodnej konkurencii darilo? Áno, správne si to pomenovala, mali sme zatiaľ za sebou len 2 tieto medzinárodné kolá, čiže medzinárodné finále má trošku kratšiu históriu ako samotná ekonomická olympiáda na Slovensku. Ale napriek tomu boli naši študenti v týchto medzinárodných kolách veľmi úspešní. V tom prvom, v roku 2019, dokázali slovenskí študenti obsadiť 1., 2. a 5. miesto, čo bol naozaj vynikajúci výsledok. A naozaj nás tým veľmi prekvapili, že takto výborne dokázali obstať v konkurencii ďalších 2 krajín. Postupne sa aj toto medzinárodné finále rozširuje. Minulý rok už boli zapojené ďalšie krajiny. Tam naši študenti obsadili 5. a 6. priečku. No a tento rok v septembri nás čaká 3. medzinárodné finále, ktoré bude online. Tam už je zapojených dokopy 8 krajín od európskych až dokonca po Čínu a Vietnam. Čiže sme veľmi zvedaví, ako to dopadne tento rok a budeme samozrejme slovenským študentom držať palce, aby dokázali tieto svoje vynikajúce výsledky obhájiť aj tento rok. No a aby sme mali na úvod predstavu o súťaži kompletnú, tu je pohľad z druhej strany od samotných študentov v priebehu predchádzajúceho 4. ročníka, ako svoju skúsenosť a olympiádu hodnotia. Určite sa mi páčili tie otázky. Páčilo sa mi, že som sa z nich aj niečo naučila z tých, čo som nevedela až tak presne odpovedať. Som si to potom vyhľadala a doučila sa tie veci, ktoré som nevedela. Začala som si vyhľadávať viacej z histórie, ekonomie určite. Mňa osobne prekvapilo, keď som sa dozvedel, že toto je len 4. ročník ekonomickej olympiády, lebo úplne od začiatku na mňa pôsobila veľmi profesionálne a dobre zorganizovaná, takže toto zanechalo mňa veľmi dobrý dojem. No mne sa hlavne páči organizácia. Tým, ako to tu je také celé v takom priateľskom duchu, to sa mi to tak páči. Je to také zaujímavé, niečo nové pre mňa. Veľmi pozitívne ma určite prekvapili zadania, to, ako boli štrukturované a samozrejme to, že nutili toho uchádzača, toho účastníka, aby do seba vytiahol jednak aj tú teóriu, ale aj tú prax a vedel aplikovať a rozumel všetkým tým systémom, ktorých ekonomia pozostáva. Veľmi dôležitou je aj spolupráca s vysokými školami. Jednou z veľkých pridaných hodnôt ekonomickej olympiády totiž určite je aj to, že študenti s najlepšími výsledkami majú zaručené prijatie na vybrané slovenské vysoké školy bez prijímacích skúšok. Jednou z nich je aj Ekonomická univerzita v Bratislave či Fakulta manažmentu Univerzity Komenského, ktorých pedagógovia sú každoročne aj členmi hodnotiacej komisie počas finálového kola. Teraz už môžete počuť, ako hodnotí olympiádu prorektorka pre vzdelávanie z Ekonomickej univerzity Zuzana Juhásová. Určite odporúčam, som od začiatku na tejto aktivite, čo sa týka ekonomickej olympiády, a tí uchádzači
prejavujú naozaj široké znalosti. Odporúčam tým študentom v rámci stredoškolského štúdia možno zúčastniť sa dvakrát po sebe. Jednak to rozšíri ich vedomosti, jednak sa spoznajú s tými ostatnými študentami. No a keď už sa dostanú ku nám, alebo v podstate na akúkoľvek inú vysokú školu ekonomického zamerania, tak myslím si, že táto aktivita nie je na príťaž, skôr je to do plusu, pretože posúva ich určite ďalej, a nie len v rozsahu vedomosti, ale aj v rozsahu tej samostatnej práce. Takže určite naďalej budeme aj do budúcna raziť ten trend, že ak to budú absolventi takýchto súťaží na takejto úrovni, tak nebudeme mať problém s tým, aby sme ich prijali. Prínos súťaže pre študentov popisuje aj ďalšia z hodnotiteliek finálových testov, Janka Kotulová z Fakulty manažmentu Univerzity Komenského. Je veľmi dôležité, aby študenti mali nejakú ekonomickú a finančnú gramotnosť, a táto olympiáda k tomu prispieva. V tejto všeobecnej rovine ekonómia je disciplína, ktorá veľmi tríbi práve také analytické, kritické myslenie, a bez ohľadu na to, či sa rozhodnú študovať ekonómiu alebo nie, myslím, že toto je veľký prínos, že si môžu niečo takéto skúsiť a naozaj cvičiť to svoje myslenie. Keďže to reprezentujeme Fakultu manažmentu, tak pre nás je to veľká výhoda v tom, že to tým študentom ukáže, čo je zaujímavé na ekonómii, a možno budú chcieť potom pokračovať vo svojom štúdiu práve aj na Fakulte manažmentu, čo samozrejme my vnímame ako pozitív. V ústnej časti celoslovenského finále prezentujú súťažiaci svoje znalosti pred 5 členov komisiou špičkových ekonómov. Jedným z nich bol minulý rok aj Martin Schuster z Národnej banky Slovenska, a my sme sa ho pýtali, či ho v odpovediach niečo špeciálne zaujalo, trebárs až natoľko, že by si vedel predstaviť, že niektorý z finalistov by mohol byť budúcim analytikom NBS? Viacerých z nich si viem predstaviť, že z nich budú veľmi šikovní ekonomovia, či už analytici, výskumníci, alebo prípadne aj ľudia činní vo verejnom sektore. Väčšina týchto mladých ľudí veľmi pekne, logicky rozmýšľa o ekonomických problémoch a používajú aj vlastnú hlavu a aj majú neuveriteľné množstvo vedomostí. A to je dôležité, že vedia si tie fakty pospájať a vytvoriť si a povedať svoj vlastný názor. Úprimne, ja v ich veku som toho toľko o ekonomike nevedel. Ak by ste ešte stále váhali, či sa zapojiť, alebo že je vám alebo vašim študentom ekonómia príliš vzdialená na to, aby ste sa zúčastnili, máme tu odkaz od úspešného absolventa dvoch ročníkov ekonomickej olympiády Samuela Mihalčíka, dnes už absolventa bilingválneho gymnázia Milana Hodžu v Sučanoch. V treťom ročníku olympiády obsadil v celoslovenskom finále druhé miesto a tu už opisuje svoju skúsenosť. No, prvá taká moja skúsenosť s ekonomickou olympiádou bola veľmi zaujímavá, keďže ma pomerne prekvapili otázky, ktoré som dostal na krajskom kole. Ne? Že témy, ktoré tam boli, som zistil, že vôbec netreba sa na to biflovať z učebníc, ale že treba skôr pozorovať taký ten reálny svet, ako sa to odráža v ekonomike, aké sú to aspekty, a hlavne také, že rozumne sa zamyslieť nad tým, čo vplýva na cenotvorbu, na to, ako sa ľudia správajú, a že presne ekonomia nie je až tak o číslach, ale práve o správaní ľudí. Ne? A že toto bol v podstate taký hard punch do môjho brucha, že možno nie som úplne dobre pripravený, a ja teda idem skôr študovať nejaké iné zdroje, nejaké iné veci, nie sa to akože biflovať štatistiky, čísla a nejaké poučky. Takže podľa mňa toto je veľmi dobrá vlastnosť tejto ekonomickej olympiády, že toto dokáže vyzdvihovať, zamýšľať sa celkovo vďaka tomuto potom. Si myslím, že mladí ľudia dokážu pochopiť, ako funguje svet, a nie len, že to je nejaké napísané, hej, niekde v ekonomickej učebnici, a toto je dopyt ponuka, hej, že dve krivky, čo bežnému človeku asi veľa nepovedia. Čiže toto je podľa mňa akože jedna skvelá vlastnosť. O svoj zážitok s ekonomickou olympiádou sa podelil aj Šimon Pekár, ktorý v minuloročnom finále obsadil tretie miesto a rok predtým sa dokonca stal celoslovenským víťazom súťaže. Čím bola pre ňho zaujímavá a čo by odkázal tým, ktorí možno ešte váhajú? Strašne ma to chytilo popravde, že mňa baví ten formát. On je akože v takých tých esejách o praktických problémoch vždycky, kde sa dá používať kreativita, príklady. Boli dôchodky a ako dan z dôchodku, bolo makro, čo sa týka fiskálneho stimulu. Boli tam už nerovnosti medzi ženami a mužmi, čo sa týka platového hodnotenia. Že vždy príde nejaká nová téma, ako tá ekonomia je veľmi obsiažná, a vždy sa o tom dá niečo nové napísať a hlavne potom porozprávať s tými ostatnými súťažiacimi. Oni majú vždy strašne, ako tá komunita je super, lebo oni majú vždy strašne zaujímavé nápady. To sú proste inšpiratívni ľudia, ktorí vedia
dobré príklady. A keďže tie riešenia sa dajú spraviť toľko rôznymi spôsobmi, tak si to vždycky vypočujem po tom kole a je to strašne inšpiratívne, lebo sa veľa naučím vďaka tomu, že sa týka príkladov alebo pohľadov na ten problém, alebo neviem čo, nejaké politiky, ktorá niekde bola zavedená, že je to stále také naučné. Takže ak vás to zaujíma, máte pocit, že keď si prečítate nejaký ekonomický článok, takže je to niečo, v čom sa možno vidím. A ak zároveň máte pocit, že by ste to chceli objavovať a že by vás bavilo proste tak ísť hlbšie do tej témy, tak ja to určite odporúčam, lebo nemáte čo stratiť prakticky. Prídete, napíšete zo pár esejí, porozprávate sa tu s ľuďmi a niečo sa naučíte a možno zistíte, že vám to strašne ide a možno zistíte, že pôjdete hlbšie a hlbšie do tých tém, budete si potom čítať ďalšie knihy po tej olympiáde a zistíte, že to chcete možno robiť, alebo že to je ako dôležitá súčasť zábavného vášho života. Takže na mňa z toho môžete mať len pozitívny zážitok, či už čo sa týka kamarátov, ktorých tu stretnete, alebo toho, čo zistíte, že v sebe sami máte, ako viete odhaľovať veci, ktoré sa dajú učiť. A celkom na záver, čo by si Monika ako riaditeľka ekonomickej olympiády rada odkázala či už učiteľom alebo samotným študentom? Myslím si, že každý študent aj učiteľ, ktorý mal s ekonomickou olympiádou skúsenosť, tak ju odporúča ďalej. Zapojiť sa je extrémne nenáročné, čiže naozaj stačí krátka registrácia, stačí vyplniť krátky test. A aj keď možno študent nemá úplne blízko k ekonomii, tak aspoň otestuje svoje vedomosti, naučí sa niečo nové a ak postúpi, tak je to len príjemný bonus, ktorý mu prináša ďalšie hodnotné ceny a skúsenosti. Niektorí študenti teda môžu byť prijatí aj na vysoké školy bez prijímacích skúšok, čo je určite benefit, ktorý mnohí ocenia. Čiže z tohto ohľadu určite poďte do toho, otestujete sa, nemáte čo stratiť a môžete len získať. Takže budem sa tešiť na ďalší už 5. jubilejný ročník ekonomickej olympiády na Slovensku. Veríme, že v tejto chvíli už nemáte žiadne pochybnosti a my sa na vás môžeme tešiť v nadchádzajúcom 5. ročníku 2021-2022. Registrácia je už spustená, stačí kliknúť na web ekonomickaolympiada.sk, kde nájdete aj všetky aktuálne informácie. Zároveň, ak viete o niekom, koho by formát mohol zaujať, budeme veľmi radi, ak informáciu o ekonomickej olympiáde posuniete aj ďalej. Novinky tiež môžete sledovať na našom Instagrame ekonomická_olympiáda a ak by ste mali akékoľvek otázky, pokojne nám kedykoľvek napíšte aj na e-mail eo@ines.sk a my vám radi odpovieme. Tešíme sa na vás!